Zdravím vás, vítajte v tomto videu. Stručne pre odporcov fotovoltaiky. Už nie je pravda to, čo pred rokmi, že návratnosť bola 10 rokov. Mám dve montáže, momentálne teda doma aj v práci. Doma momentálne nainštalovaných 9900 W, čiže 22 kusov 450 W panelov. Plus 3 10 kW baterky, plus kvalitný značkový menič s miliónom funkcií a nastavení, fakt ako špička, plus konštrukcia, káble a tak ďalej. Celé to momentálne sa dá kúpiť za nejakých 8000 eur, plus minus 10%, záleží kde. Z 8 kusov som spravil ako keby plot. Stále je to tu ako stavenisko, takže to si nevšímajte. Čiže 8 kusov je tu. Ďalších 6 kusov je tu ako striežka, pretože majstri spravili kvalitne túto garáž. Keď sem šľahal dážď, stekalo všetko po brane a donútra, lebo je tam zlý spad. Ale to je škoda rozprávať. No a ďalšie panely, konkrétne ďalších 8, je tuná, to je orientované čisto na východ, čiže hneď ako vychádza slnko, tak to svieti na tie panely, no a vyrábajú elektrinu do obeda, z časti aj po obede, tam už menej, no a po obede vyrába táto časť hlavne a na večer vyrába hlavne táto. Ako vidíte, teraz je skoro polovica októbra, pol šiestej a stále, keby nebolo zamračené, tak stále pekne sú tieto panely osvetlené. Čo sa týka tej elektriny, bola tu ešte minulý rok elektrická pripojka, ale nebudem sa vyjadrovať prečo a za čo a na čo, jednoducho som to od konca roka zrušil. Platilo sa tu zhruba 80 až 100 eur mesačne. A potom sa prešlo vlastne od nového roka, čiže januári 2024, na čisto fotovoltaiku. Čo sa týka toho obdobia, alebo to, že vám niekto bude rozprávať, že december, január, to nebudeš mať elektriku, to vôbec nefunguje. Záleží všetko, ako je to natočené, ako je to spravené, samozrejme aj od počasia, ale môžem vám povedať, že za tento celý rok 2024 som bol jeden jediný deň bez elektriky. A je to preto, že mal som len jednu baterku, takže to jednoducho nevydržalo. Od marca do konca septembra nemáte šancu tú elektriku minúť, keď si dáte 10 kW na dom. Jednoducho idú svetla okolo domu, ide práčka, ide umývačka, ide klimatizácia od rána do večera. Neminiete to. Proste večer tá baterka je stále nabitá. Momentálne sú tu 3 baterky, idem vám to ukázať. Jednoducho teraz bolo 2 dni úplne tak, že nesvietilo skoro vôbec slnko, tmavé hnusné mraky, upršané. A v pohode som tie 2 dni vydržal a ešte stále som mal nejakých 46% baterky a pritom sa teda normálne uvaril obed, opralo sa prádlo, vysušilo sa. Nachádzame sa teda v technickej miestnosti. Toto je teda hlavný rozvádzač pre dom. Toto je rozvádzač pre fotovoltaiku, som chcel podať fotovoltaickú elektráreň. No a toto je samotný menič, ktorý vám veľmi doporučujem. Je to DE, špička svetová, jeden z najpredávanejších meničov. Máte tu dotykový displej, ovládanie, všetko prehľadné, takisto napojené na aplikáciu. Je večer 17.23. Dnes som minul 17 kW elektriny za celý deň, čo sa týka domu. No a baterky mám na 98% teraz večer. Čiže nabilo baterky,
plus sa minulo 17 kW, čo sa týka domácnosti. Pralo sa, varilo sa, sušilo sa. A je večer, polovica októbra a všetko frčí, jak mám, baterky nabité. Takže nebojte sa toho, jednoducho nepríde taký deň, keď máte minimálne tých 20 kW v batériách, že by ste zostali po tme. To by ste museli niečo extrémne proste robiť.